Možem ťa poprosiť o pohár vody, pretože ja si dávam ešte preventívne tabletku kvôli tej laktóze. Aby som sa ešte zase chcela opýtať, že či si tam dávam mlieko. Vidím cheesecake a skoro ma oblial studený pot. Tebe nemám ani nabrať? Nie, nie, nemusíš. Jedine, keď tak ten korpus. Tak jedna tabletku má tam. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.